Čaute ľudia, dneska si skúsim dať push na 17 700 trophies. Predtým som už hral, aby som to mal teraz ľahšie a skúsim to dať s Brokom. A ideme na to. Teraz ináč sa mi darilo dosť sa mi darilo za kamerou, tak teraz prosím, nech na kameru neschytávam tých zlých. No. Neviem, zdá sa mi taký divný. No super. Jeden hit. Dobre. Dobre. 1-0. Skúsim to takto. Tak. Dobre, takže nikto tam není. Ešte raz si to preverím. Tak. Dobre, nikto není. Ani v druhom nikto není, takže... To ne! Dobre! Takže sme vyhrali prvýkrát. Za dnešok na kameru. To sa mi páči, keď takéto mám trofís, nie také, že mínus asi tak ďalších 100 trofís. Dobre, teammate, dobrý, ja kladím s tou Shelly. Obidvaja fialovú farbu. A go, jaký gól? Ja som zvyknutý na Bravo Ball. Kill. Dobre, poďme teraz, ich musíme môj kill, alebo môj kill. Bum, 1-0. Je to neto, dúfam, že nie. Dobre. Dobre, Shelly. Shelly na to dala. No, takto sa mi to páči vyhrávať, nie tak, že furt prehrávam. No, takéto čísla sa mi páčia, no. Dobre. Prosím, nech tam je teraz niekto dobrý. Nech to na ten koniec neschytám. No, ako Brok proti nám. Ako ten tým je dobrý. Je tu Fang. Tak to dá sa. Yes, jeden hit. No poď, niekoho už chcem zabiť. Ajajaj. Dobre, mám hit. Bežím. Tak jej odseknem cestu. Takto som je moc neodsekol. Kámo, reálne to je taký retard. On sa hrá na niečo, ale pritom nič nevie. Dobre, prvý kill. Dobre. Teraz to len hlavne neposrať. Dobre. Toto je niečo podobné ako pri minulom kolu.
Jajaj. Yes! Yes, tak ju teda dal ten Oni. Takže to znamená, že ja som vyhral. Dokonca 21, tak. A mám hitnutých 17 700, takže čaute ľudia, ak hráte, čo to hovorím, tak čaute ľudia, čo to hovorím, pardon ľudia, ale mne to fakt vyskočilo z hlavy, tak čaute ľudia, ak sa vám video páčilo, tak dajte like aj odber a čaute.